Jozef Luscoň, Titus, ideš. Kapitola 21. Na ceste za povolaním. Titus bol veľmi rád, že ho doma vo Vajnoroch naučili tvrdo pracovať. Nebal sa nejakej roboty a to si tu veľmi cenili. Keď bolo treba, vždy pomohol a živo sa zapájal do práce. Jeho heslom bol známy salesianský pokrik Vado io, idem ja. A keďže domov na Slovensko bolo ďaleko, zostával v Taliansku aj počas prázdnin. V oratóriách sa zapájal do rôznych výchovných programov s mladými ľuďmi. Teologické štúdia i skúšky robil v latinčine i v taliančine, no musel vedieť aj základy z hebrejčiny a gréčtiny. Spolubratia sa ho často pýtali: Titus, a ty ako rozmýšľaš? V taliančine, latinčine, či v slovenčine, alebo dokonca v gréčtine? Nebojte sa, rozmýšľam ako treba, s humorom reagoval opýtaný. Už bol zvyknutý, že keď niekedy brata podpichne nejakou poznámkou, najlepšie je preniesť sa cesto s humorom a trpezlivosťou. A v tej sa aj cvičil. A to tak, že na mnohé poznámky hneď neodpovedal a snažil sa mať nadhľad nad vecou. Tito sa niekedy prepadla aj clivota a samota. S tým sa trápil každý, kto opustil svoju vlasť. Bola to akási daň za možnosť študovať v zahraničí. Ale vtedy sa utiekal k modlitbe a myšlienkami často zabiehal do svojej rodiny i k bratom Salesiánom. Tešilo ho, že spúšťali dielo za dielom, ktorý si z nich mu napísal. Kedy už prídeš domov? Čo sa tam po tom svete toľko túlaš? Roboty tu máme až. V inom liste sa ho zase ďalší spolubrat pýtal. Tak ako, Titus, ešte stále platí, že cudzina je macocha? Ale Zeman nemal vo zvyku kritizovať pomery v iných domoch. Najmä keď videl, že sa každý snaží vytvoriť rodinné prostredie. Preto odpísal: Nuž, aj macocha sa niekedy vydarí. Blížil sa ku kňazskej vysviacke, no ešte pred ňou bolo potrebné zložiť večné sľuby. Prvé skladal už skoro pred 6 rokmi a pravidelne si ich obnovoval. Cirkev to múdro zariadila. Nehnala reholníkov, aby sa bezhlavo hrnuli do večných záväzkov. Adepti si najprv mali v bežnom živote preveriť, či dokážu žiť chudobne, poslušne a čisto podľa stanov tej ktorej rehole. Až po niekoľkých rokoch sa mohli zaviazať večnými sľubmi. Titus sa cítil ako Salesian šťastný a nikdy nebanoval, že sa vydal touto cestou. Prežíval svoje povolanie v pokoji a radosti, čo bolo z neho aj cítiť. Titus si napísal žiadosť o večné sľuby a provinciálna rada mu ju jednohlasne schválila. A tak to bolo aj o pár mesiacov neskôr, keď sa schvaľovala jeho žiadosť o pripustenie ku kňazskej vysviacke. Ba direktor, jeho priamy predstavený, povedal: Bodaj by sme mali čo najviac takýchto spolubratov. Titus je skromný, nadaný, bystrý, veselý, pracovitý, smelý i rozvážny. Niečo z neho bude. Rozhodnutie o jeho kňazstve padlo, ale ešte nebolo zverejnené. Preto bol Titus ako na ihlách. V istý deň prišiel za ním spolubrat a hovorí mu: Pán direktor ťa volá. A Titus vedel, že ide o vážnu vec. Dozvie sa rozhodnutie o jeho vysviacke. Až sa mu nohy podlamovali, keď klopal na dvere. V mysli mu behalo: Schválili, neschválili? Pána Mária, daj, aby schválili. Tak Titus, nastala chvíľa ticha, direktor komunity ho honcúcky naťahoval: Musím ti oznámiť, že tvoja žiadosť o vysviacku bola schválená. V miestnosti bolo počuť šťastný Titusov výdych. Bohu vďaka.
Zároveň ti s radosťou oznamujem, že vysviacka bude 23. júna tohto roku v Turíne. Gratulujem. Ach, to bolo radosti. No radosť mu trochu kalili udalosti vo svete. Na obzore bola veľká vojna a bratia sa často pýtali, čo môžeme v tejto veci robiť? Môže jednotlivec nejako zmeniť chod dejín? A to, na čo prišli, sa dalo zhrnúť do týchto pár slov. Treba sa obetovať a modliť. Jozef Luzzoň, Titus, ideš. Kapitola 22. Titusov nezmazateľný znak. Titus absolvoval duchovné cvičenia a urobil si aj generálnu spoveď z celého života. Tu všetkým vrele odporúčal kazateľ duchovných cvičení. Možno generálku ani nepotrebujete, ale pred kňazskou vysviackou sa veľmi odporúča. Titus generálnu spoveď ozaj nepotreboval. Tá je nutná pre tých, ktorí buď zamlčali nejaký ťažký hriech, alebo dobre neľutovali svoje previnenia. Niekedy zase bola užitočná, najmä keď išlo o osobné historické medzníky, ako sú sobáš alebo vysviacka. Titus sa spovede nebal. Kedysi v detstve sa mu to síce párkrát stalo, ale doteraz si pamätal, ako mu pán farár povedal. Titus, veď aj svätý otec sa spovedá. A to mu pomohlo. Veď keď aj on, prečo nie ja? I teraz mal svojho spovedníka, ktorému v pokore vyznával svoje hriechy a previnenia. Ba doslova cítil, kedy to jeho duša potrebuje. Páčilo sa mu, ako taliansky spolubrat Luigi často hovorieval. Bratia, poďte na spoveď. Veď prečo duši nedopriať sprchu milosti? 23. júna 1940 v Turíne nastal pre skupinu Salesiánov mimoriadne slávnostný deň. Za prítomnosti ohromného počtu veriacich Titus Zeman a jeho spolubratia diakoni prijali jeden z najväčších darov, aký môže človek tu na zemi dostať. Je to dar kňazstva. Celú slávnosť viedol kardinál Maurilius Fossati. Všetko prebiehalo slávnostne, iba v jednej časti vznikla humorná situácia. Kardinál sa obrátil k ministrantovi a povedal mu: Mitru na hlavu, ale ministrant nereagoval. Asi si trochu zdriemol, alebo sa zamyslel. Preto biskup ešte raz poznamenal: Mitru na hlavu. A ministrant si mitru dal na svoju hlavu. Kardinál mal čo robiť, aby zastavil príval smiechu. Aj medzi prítomnými to zašumelo. Ale keď sa situácia upokojila, slávnosť dôstojne pokračovala. Kardinál v kázni zdôraznil úlohu kňaza. Jeho slová by sa dali zhrnúť takto. Kňaz je druhý Kristus, ktorý sa má ako jeho majster obetovať za druhých. Bratia diakoni, vy viete, že nie všetko je viditeľné. Aj s vašou dušou sa stane niečo mimoriadné. Vy sviatkou dostanete nezmazateľný znak. Nepoškvrňte ho zlým životom. Buďte pre druhých svedkami, že sa dá žiť podľa Evanielia. Pripomínam vám, že podľa starej tradície zvyknú adepti kňazstva pri vysviacke prosiť pána Boha o nejaký mimoriadny dar. Vrele vám to odporúčam. Ideme do ťažkých čias, ale keď je Boh s nami, nemusíme sa báť. A ak by sme aj zomreli za Krista, čo sa nám môže stať? Iba to, že ideme k Otcovi. Po omši sa pýtal spolubrat Titusa. Prosil si o niečo mimoriadne? A ty? Áno, o to, o čo aj Don Bosco. O dar slova. A ty? Okrem iného som sa modlil aj o výdrž v dobrom až do konca svojho života. Tak nech sa ti to splní, zaželal mu novokňaz a bratsky objal Titusa. Kto mal zmysel pre vyššie hodnoty, musel obdivovať, ako sa títo mladí ľudia zriekali svojej pokrovnej rodiny
manželky a deti boli odhodlaní obetovať svoje životy za dobro druhých. Veru už to neboli len bezstarostní mladíci, ktorí v triede riešili morálne prípady a hovorili o filozofických prúdoch spoločnosti, čo skoro sa mali stretnúť s reálnym životom, v ktorom vojna nakopila veľa bolesti a smútku. Na slávnostnom obede provinciál talianskej inšpektórie poklepal na pohár. To bol signál, aby všetci stíchli. Keď sa tak stalo, predstavený sa ujal slova. Bratia, blahoželám vám k sviatosti kňazstva. Prišiel rad na vás, aby ste odovzdali štafetu života ďalej. Máte aj reholné sľuby, energiu, ktorú ušetríte tým, že budete žiť chudobne, poslušne a čisto, venujte ľuďom, ku ktorým vás Boh posiela, a to najmä chudobným mladíkom. Nechcem dlho rečniť, len vám odporúčam, aby ste za dar kňazstva často ďakovali a tešili sa z neho. Lebo veľkosť tohto daru pochopíte až v nebi. Zdvihnite čaše a pripíme si na našich novokňazov. Ozval sa veselý štrngot pohárov a nasledovali gratulácie. Spolu s Titusom sa tešili aj jeho spolubratia, ktorým úprimne povedal: Ach, aký som šťastný, aké vyvolanie som obsiahol. Nezaslúžim si to, ale Boh je štedrý darca. A večer, keď išiel spať, premietol si v mysli ľudí, ktorí mu pritom najviac pomohli. No Titus v tom čase prežil ešte jednu veľmi silnú udalosť, ktorá sa celá vyjavila až neskôr. Jeho mama vážne ochorela a zdalo sa, že sa jeho vysviacky nedožije. A Titus sa modlil. Pane, zober z mojich rokov, koľko chceš a pridaj ich mame. I stalo sa tak. A je zaujímavé, že obidvaja zomreli 54-roční. Pán života a smrti dorovnal ich vek života. Jozef Vulstoň, Titus, ideš. Kapitola 23. Biskup klačí pred novokňazom. Po vysviacke malo všetko veľmi dynamický spád. Provinciáli žiadali svojich novokňazov, aby sa čím skôr vrátili do svojich krajín. To sa aj postupne stalo. Titus sa veľmi tešil na návrat na Slovensko. Rýchlik na trase Turín-Viedeň si odfukoval v pravidelnom rytme a náš novokňaz si bol vedomý, že sa práve skončila jedna a začínala ďalšia etapa jeho života. Po príchode do Bratislavy, tak ako sa patrí, sa najprv zahlásil predstavenému Donovi Bokorovi. Ten sa po rozdelení Československa stal inšpektorom slovenských saleziánov. Po gratuláciách a bežných referenciách mu nakoniec odporúčal: Choď domov a priprav si primície. Nech sú čím skôr, pretože mám s tebou veľké plány. Pôjdeš do nášho domu v Miletičovej ulici v Bratislave. Budeš tam pracovať ako kaplán. V tom je zahrnutá bežná pastoračná činnosť, starosť o ministrantov, príprava mladých ľudí k sviatostiam, najmä k birmovke. Titus pozorne počúval a bral to spokojom, avšak provinciál neprestával a pridával ďalšie pokyny. A keďže si štúdiu rozbehnutý, začni študovať na prírodovedeckej fakulte chémiu a prírodopis. Fíha, to som nečakal. Od teológie k prírodným vedám. Mal si iný nápad, chcel si študovať niečo iné? Telocvik, vyhrklo z Titusa. Telocvik, od teológie k telocviku, to som zase ja nečakal, usmial sa Don Bokor. A pokračoval. Športovec si, ale športovať môžeš aj vo voľnom čase. Teraz súrne potrebujem profesorov pre prírodné vedy pre naše gymnázia. Neboj sa, zvládneš to. Titu sa to aj potešilo, ale na druhej strane chémia je ťažká veda. No s úsmevom skonštatoval. Nuž čo, budem večný študent. Už odchádzal, keď si uvedomil, že ešte nepozval Dona Bokora na primície. A ozaj, pán inšpektor,
Príprava primici je už rozbehnutá. Budú 4. augusta. Ste srdečne pozvaní. Ďakujem, no nesľubujem naisto, mám veľmi veľa práce. Odvetil provinciál a dal Titusovi požehnanie na cestu. Vo Vajnoroch privítali Titusa veľmi srdečne. Priateľ Vendo mu zo srdca gratuloval. Prišiel za ním aj Palo, ktorý si, čuduj sa svete, zobral za manželku Teresku. Tú, ktorá mu najviac papulovala v škole. A aj Karol prišiel k rozumu. Navštívil Zemana, usmial sa po podfúzi a poznamenal. No, padol si mi do oka už vtedy, keď sme sa prvýkrát pobili. Cítil som, že dačo z teba bude. Odpusť, čo bolo zlé. A podal mu ruku. Niektorí jeho malí súrodenci ho skoro ani nepoznali. Dokopy ich bolo doma 10. A mali na svojho bratčeka veľa otázok. A zostaneš už doma? A ako ťa máme volať? Pán kňaz či Tituško? A prečo ťa volajú Don? Toľko otázok ho zaplavilo, že odpoveď zhrnul do vied. Nuž v Taliansku nazývajú kňazov Don. A tak nazývali aj Dona Boska, veľkého priateľa mladých ľudí. Ale pre vás vždy zostanem Titus. Platí? Platí. Otec a matka boli šťastím, celí bez seba. Ich prvorodený sa stal kňazom. Čo viac si môžu kresťanskí rodičia prijať? Títo statoční ľudia sa zodierali pre dobro svojich detí a aj teraz pokorne pomáhali, kde bolo treba. A veru, neboli pripravení na takéto slávnostné chvíle. Ale práve tu ich jednoduchosť a pokoru Titus obdivoval. Prešiel kus sveta a videl rôzne typy ľudí. Ale títo, hoci boli chudobní a zodratí, patrili medzi tých najkrajších, akých stretol. Práca a modlitba z nich vytvorili umelecké klenoty. Z ich mozolov povstalo aj jeho kňazstvo. Nie, nehanbil sa vyjadriť im vďačnosť. Išiel za nimi a zo srdca im za všetko ďakoval. Otec, mama, ani neviete, ako som vám veľmi zaviazaný. Ďakujem, ďakujem za všetko. Mama ho objala a bola ticho. No keď ho pohladkala po líci, ako si sa jej od srdca uvoľnil zlikot a pustila sa do plaču. Titus ju pohladil po vlasoch a šeptom povedal. Ach, mama, ako ťa ľúbim. A ona mu z vďačnosti chcela poboskať ruky, no Titus ich bleskovo stiahol. Mama, čo to robíš? Ja nie som nejaký pánko, som stále tvoje dieťa. Otec to tiež prežíval citlivo, ale dodal iba. Titus, teraz je to ako v Kristovom živote. Ľudia ti prevolávajú Hosana, no vieš, že za tým prišlo, ukrižuj ho. Musíš byť pripravený aj na kríž, ale domov sa môžeš vždy vrátiť. Si náš. Na primičnú omšu sa zišlo nesmierne veľa ľudí, lebo ako tvrdili, za požehnaním od novokňaza sa oplatí aj topánky zodrať. Ba pred novokňazom si poklakol aj biskup Michal Buzalka. Poznali sa, pretože pred niekoľkými rokmi pôsobil ako duchovný vo Vajnoroch a Titus mu ministroval. Aj Salesiánov prišlo veľa, veď ako povedal Don Hlubík, primičná omša je ako svadba, býva len raz v živote. A koho si berie Titus? Opýtal sa ho akýsi výrastok. No Don Hlubík sa nedal. Cirkev, priateľko, cirkev. A to sa patrí osláviť. Jozef Luscoň, Titus, ideš. Kapitola 24. Salesiánsky kolotoč. Slávnostné chvíle pominuli a na Titusa čakala škola i pastorácia. A na Miletičovej jej bolo dosť a nebolo to ľahké. Dá sa povedať, že tam v tom čase končila Bratislava a začínalo tehelné pole, pasienky, líščie nivy a divočina. V drevených robotníckych barakoch sa tiesnili rodiny s množstvom detí
a mladých ľudí, o ktorých sa však nik nestaral. Kriminalita medzi nimi bola vysoká, takže keď sa pre nich v roku 1933 otvorilo oratórium i mládežnícke stredisko, raz dva sa nahrnuli do nových priestorov. O faru Bratislava Tehelné pole a o činnosť v nej mladí ľudia až taký záujem nemali. Salesiánom však išlo aj o to, nemohli preskočiť etapy duchovného rastu týchto mladých. Najprv chceli prebudiť v nich záujem o ponúknuté aktivity. Andrej Dermek tvrdil, zábava je bubon, ktorým sa zvolávajú mladí ľudia, aby sa mohlo s nimi ďalej pracovať. Salesiáni vždy pripravovali mladých pre skutočný život, lebo zo zábavy sa nedalo vyžiť. Preto im ponúkali komplexnú výchovu, takže mladí tu našli všetko pokope. Pre športové typy bol založený futbalový klub Eška Concordia Salesiani a veru Concordia začala čoskoro vyhrávať aj nad profesionálmi. Takže raz, dva sa našli chlapci, ktorých si žiadal Eška Slovan či iné kluby zvučného mena. Aj stolný tenis bol v mládežníckom stredisku veľmi obľúbený. Dokonca od Salesianov pochádzal majster sveta František Tokár. Trénoval ho Salesian Jozef Paulík. No Salesiani hneď prišli aj s hudobnými a divadelnými ponukami. Vedeli podchytiť talenty, takže niektorí mládežníci účinkovali aj v Národnom divadle. Samozrejme, že do mládežníckej činnosti sa vnášali aj duchovné prvky. Don Zeman vbehol do tohto kolotoča v roku 1941. No nie len to. Štúdium chémie a prírodopisu nie sú ľahké predmety, takže sa musel riadne obracať. Ľudia, ktorými sa čoskoro spriatelil, mu vraveli: vy bojujete naraz na viacerých frontoch. Máte pravdu, ale lepšie je zodrať sa, ako hrdzavieť. Samozrejme, že tu bola aj skupina mladých, ktorá bola ponukám Salesianov uzavretá. Bez oratória sem tam niečo aj zmizlo. Direktor diela zvolal spolubratov na poradu. Viete, že sa u nás kradne? Je to nepríjemné a sťažnosti pribúda. Čo poradíte? Skúsme veci zamykať. To aj robíme, ale nepomáha to. Posilníme asistenciu. Na to nemáme viac spolubratov. Padali ešte aj iné návrhy, no ako sa zdalo, zlodeji mali návrh. Nuž, poradím sa ešte s rodičmi, čo s tým, povedal direktor domu a spolubratov prepustil. Aj Don Titus bol do záležitosti vtiahnutý. Mrzelo ho, že takto pár nezodpovedných chlapcov hádže nepekné svetlo na celý ústav. I spolu svoj plán na odhalenie zlodejov potajomky sledoval. Aké chodníčky okrem vrátnice vedú do oratória? I zistil, že niektorí chlapci preskakujú plot v rohu ihriska. Tadia by mohla viesť trasa zlodejov. Tu ich počkám, povedal si v duchu. Čakali ich za tmy a hneď v prvý večer akýsi mladík preskočil plot, ako by nič. Titus zreferoval direktorovi, čo videl. Zdá sa mi, že tam toho zlodeja chytíme. Na druhý ani tretí večer sa nič nedialo. Titusovi to nedalo pokoja. Musím odskúšať, ako toho zlodeja dolapím. Išiel do rohu a chcel si vyskúšať preskok cez plot. Lenže čo sa nestalo? Direktor medzi tým dal natrieť plot kolomažou a vazelínou, takže náš Titus bol zrazu celý umazaný a zamastený. Och, už len to mi chýbalo. Cestou na izbu stretol bratov, ktorí, keď ho videli takého špinavého a páchnúceho, vybuchli do rehotu. Titus, z ktorej žumpy si vyšiel? A keď sa ostatní bratia dozvedeli, čo sa Donovi Zemanovi prihodilo, smiechu nebolo konca kraja. Roznieslo sa to aj po farnosti a zlodeji sa to dozvedeli tiež, lebo krádeže prestali.